Čo ma úžasne baví na tomto autičku je bezkľúčový prístup. Je to síce len taký základ, kde sa dá ovládať týmto tlačítkom, ale je to veľmi pohodlné, je to vynikajúce, teším sa. Kufor má objem, myslím, že okolo 600 litrov, ale je viac než dostačujúci. Vidíte, že tu mám kadečo. Čo ma veľmi baví, sú tieto rôzne odkladacie schránky, malé či väčšie. Tu je taká dosť hlboká priestranná odkladací priestor. Naozaj je to dosť hlboké. Toto dvojité dno s týmito organizátormi je výborné. Samozrejme, keď máte kufor prázdny, tak vytvára trošku takú, povedzme, ozvučnicu, čo sa môže prejaviť pri jazde, ale to si povieme neskôr ešte viac. Dnes máme 28. decembra. Sú to približne 2 týždne, respektíve presne 17 dní, odkedy som doviezol toto skvelé autíčko a chcel by som sa s vami podeliť o ďalšie dojmy po 1650 kilometroch. Ja neviem, či mám dostatok skúseností po tých 2 týždňoch hodnotiť toto auto, ktoré sa mi stále veľmi páči, ale nejaké skúsenosti už mám. Chcel by som vám dnes porozprávať o tom, čo sa mi na tom aute páči, čo možno trošku menej, čo ma možno jemne dráždi, aj keď toho je strašne máličko. Nikdy som Kiu nemal, doteraz som mal všetky možné rôzne autá. A keď som sadol do tohto autíčka, tak prvé, čo ma zaujalo, je to, že všetky ovládacie prvky sú tam, kde majú byť. Mám rád tieto analógové budíky, mám rád tlačítka, všetky tlačítka sú po ruke, nemusíte sa preklikávať cez displej infotainmentu, do všemožných nastavení. Veľmi milo ma prekvapil podvozok. Je to trošku taký kompromis. Ten podvozok je jemne tvrdší. A ešte je to podčiarknuté 17-palcovými kolesami. Ale napríklad išiel som aj cez Pezínsku Babu nedávno z Malaciek. A teda poviem vám, že ten podvozok je úžasný. Ten podvozok vás podrží. Napriek tomu, že je to kombičko, to auto sa v zákrutách nenakláňa, to auto sa neponára. Ten podvozok je skrátka výborný. Už sa blížime k benzínovej pumpe. Paradoxne som sa ešte doteraz nepomýlil. Doteraz som vždy mal autá, povedzme, kontinentálne, európske, ktoré majú otvor palivovej nádrže vpravo. Kia má samozrejme prístup alebo otvor palivovej nádrže vľavo, ale zaujímavé, ešte som sa doteraz nepomýlil. Možno je to tým, že sa na to vždy sústredím. Tak poďme natankovať a potom si povieme, čo si ešte o kus potrebám. No, nebola to až taká sláva. 6000 bodov, sláva 30 €. Tak lepšie ako s druhotom do oka. Už keď sme pri tých spotrebách. Včera sme boli na výlete. Boli sme v aute 4 dospelí. A v podstate od Zochovej chaty do Ivanky sme sa dokotúlali za 4 litre. Ale to nie je realita všedných dní. Realita je
To auto vie jazdiť za 5,5 litra do 6 litrov. To auto vie jazdiť aj keď teda behnete na diaľnicu. Vie jazdiť aj za 7,6. Aby sme boli úplne konkrétni, pozrime sa na palubný počítač. Aktuálna jazda z pumpy naozaj s ľahkou nohou, spotreba 5,7. No ale vonku sú 4 stupne. Jazdím na zimných gumách. Uvidíme, čo v lete. V lete zase používate klimatizáciu, takže si moc nepomôžete. No a informácia o jazde. Kumulované informácie za 1657 km spotreba je 7,2. Jasné, motor je ešte čerstvý, surový, nesadnutý. Ja myslím, že to je skvelé. 7,2 je to kombinovaná spotreba, sú tam diaľnice, je tam mesto, sú tam okresky. No čo ma baví na tomto aute? Ako som už vravel, určite ma nesmierne baví bezkľúčový prístup, bezkľúčové štartovanie. Veľmi rýchlo sa na to zvyká. Ovládacie prvky všade v aute, tá ergonómia, všetko v dosahu, je skvelé. Podvozok je úžasný. Motor je výborný, spotreby sú fajn. Jasné, nie je to žiadny športovec, 1.5 turbo, benzín, 140 koníkov, ale celkom fajn, pekne spolupracuje so 7-stupňovou dvojspojkovou automatickou prevodovkou. Už som vyskúšal aj športový režim, ten drží tie otáčky trošku vyššie. Páči sa mi to. Občas mám trošku problém s tým, že ak úplne nezastanete, nezabrzdíte, nezastavíte auto, tak on si nechá zaradenú dvojku. A trošičku cítiť akoby spojkové lamely v aute. Tak neviem, či to je tým, že je to auto ešte nové. Uvidíme, či si to časom sadne, alebo kľudne mi dajte, prosím, komentáre, či máte s tým podobnú skúsenosť. Ma trošičku jemne irituje je občas stráženie v jazdných pruhoch. Niekedy jemne zápasíme, najmä v prípadoch, keď chcem obísť nejaký kanál alebo nejakú jamu. Dajú sa tieto asistenčné systémy samozrejme vypnúť. V niektorých recenziách som zachytil také informácie, že je viac počuteľný hluk od podvozka. Asi áno, asi musím žiaľ súhlasiť, keď prejdete napríklad po nejakom štrku, alebo keď je napršané, alebo keď je zasnežená vozovka, tak je relatívne dosť počuť, možno to aj teraz počujete, ako kamienky alebo štrk hrkocú, buchocú, ako odlietajú od kolies a buchocú na podblatníkoch. Čo sa týka valivého hluku, nejaký tu počujem, ale nemyslím si, že by som počul ložiska. Ja myslím, že je to na priateľnej úrovni. Niekde som videl recenziu, kde merali hlučnosť a bola niekde okolo 60-70 decibelov, čo si myslím, že je slušné. No každopádne sme sa s aučičkom za tie 2 týždne, za tých 17 dní, myslím, že zžili. Našiel som si polohu v sedadle za volantom. Držanie tela je výborné, poloha je dobrá. Necítim nič, že by ma niekde niečo omíňalo, že by ma bolel chrbát. Volant vám padne do ruky, je samozrejme nastaviteľný.
pozdĺžne, výškovo. Jeho kožený poťah je veľmi príjemný. Všetky ovládacie prvky na volante, všetky tlačítka majú skvelú odozvu a sú logicky umiestnené. Každopádne ma toto autíčko veľmi, veľmi baví. Ťažko sa mi z neho vystupuje. A paradoxne teraz je to také trošku komické, ale mám dovolenku. Ja štandardne v pracovnom režime dennodenne trávim v tom aute kopec času, jazdím po zákazníkoch a už som začínal mať taký pocit ako 50-tník, že už ma to šoferovanie, tuším, až toľko nebaví. A teraz som sa znova dostal do toho štádia, že mňa to baví. Mňa to jednoducho baví. Ja sa chcem voziť, ten automat je úžasný, to auto jednoducho je skvelé, je pohodlné. To auto sa mi jednoducho veľmi páči.